Čaute ľudia, u nového videa. Dneska sa hráme Geometry Dash a je to asi 5. part online levelov. Aspoň dúfam, že to dobre hovorím. Je to asi 5. part, ale poďme na to. Áno, je to 5. Áno, asi je to 5. part, hej. Keď som sa náhodou pomýlil, tak sorry, ale online levely som nejaké 2 alebo 3 dní netočil, nejak tak. Takže už si to moc nepamätám. Ale ideme dať tento level. Úplne easy, primitívny level. Bum, bum. Skočil mať skoro! Poďme. Bum. Easy. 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 Ne. To je moc ťažké. To je celkom... Čo? Trošku nechápem, jak to, že ešte som žil vtedy, bo ten level je dosť matúci. Poďme na to. To bol aký sek. Bum. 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 Poďme tento level vyhrať už. Podľa mňa je celkom ťažký, ako na to, že je to normál. Malo byť aj ľahšie, akože. Tu, poď. Už sa nebojím. Nie! Koľkokrát mám dávať do videa ešte, že koľkokrát budem do názvu videa písať rage. Mám furt rage pri tejto hre. No jasné, skočím od skoro, úplne v pohode. Vôbec som neskočil skoro, vôbec. Vôbec na to, že to je normál. Vôbec to není ťažký level, vôbec na to, že to je normál. Som čakal niečo fakt, ale fakt, že easy podľa toho začiatku. Som čakal, ale fakt, že niečo easy. Poď, teraz sa nenechám zmiasť. Je to easy, hej. Super. Sú to ešte nejaké levely? Save it. Mám strašne veľa levelov. Čo je tento spider challenge? Vyskúšame. Čo? Počkaj. Čo? Tak. To sa nedá. Toto. Napíšte mi do komentárov, kto dal ten spider challenge. Flappy UFO. Ideme zarvať Flappy UFO. Aha, to je iba UFO. Čo je Flappy? No tak toto už je niečo ťažšie. To je hard alebo? Ne, to je normál. Zelené. Zelený smajlík. Čo to je? To je metúce? To není vidieť. To vôbec treba není vidno. Celkom rýchlo sa tam dávajú tie percentá, sa počítavajú.
no tak už fakt. Easy, ten som dal, no. Promises, poďme. Poďme na promises. Promises. Bum, poďme. Dám posledný pokus. OK, toto by bolo z tohto videa všetko. Ja sa s vami lúčim a u ďalšieho videa. Nazdar.